Smrť. Téma, ktorú sa bojíme otvoriť, ale tajne nás všetkých zaujíma. Nie, toto video nebude o nebi, pekle alebo bielej chodbe na konci tunela. V tomto videu ti poviem, čo sa reálne a vedecky deje s našim telom od momentu, keď zomrieme, až po úplné rozpadnutie. A niektoré fakty ťa možno poriadne prekvapia, alebo znechutia. Daj odber a like, ak máš rád bizarné a šokujúce fakty z reálneho sveta. A poďme rovno na to. Kedy vlastne nastáva smrť? Smrť nie je len vypnutie. Oficiálne sme mŕtvi vtedy, keď mozog prestane vysielať elektrické impulzy. To znamená, že už nie sme schopní myslieť, cítiť bolesť ani vnímať okolie. Znie to jednoducho, ale nie je. Zástava srdca ešte neznamená okamžitú smrť. Lekári niekedy dokážu človeka oživiť aj niekoľko minút po nej, ale keď mozgová aktivita úplne vymizne, nie je cesty späť. To je ten bod bez návratu. A keď sa tak stane, začne sa fascinujúci a dosť desivý biologický proces. Prvá minúta po smrti. Srdce sa zastaví, krv sa prestane hýbať a telo začne chladnúť. Nastáva algor mortis. Do 15 minút. Oči zostanú otvorené, zrenice sa nerozširujú a nedokážu reagovať na svetlo. Ak máš niekoho blízkeho pri sebe, môžeš vyzerať, ako by si len spal, ale vo vnútri je už ticho. Do 30 minút svaly sa začínajú uvoľňovať. A tu príde šokujúci fakt. Ľuďom po smrti často unikne moč alebo stolica, pretože telo už nemá žiadnu kontrolu nad zvieračmi. Rigor mortis, keď telo skamenie. A potom nastáva ticho, ktoré trvá len pár hodín, ale potom sa telo vzbúri. Posmrtná stuhnutosť, biologický zámok smrti. Ako keby samotná smrť povedala, toto telo už nikdy neurobí krok späť. Začína sa to nevinne, jemným napätím vo svaloch tváre, sánka, ktorá už nedokáže ovisnúť, viečka, ktoré sa viac nezatvoria, potom ramená, ruky, prsty, ako keby sa telo snažilo držať naposledy pohromade. Po 12. hodine je človek stuhnutý ako kameň, každý sval zablokovaný, žiadny pohyb, žiadna nádej. Ak by si sa ho pokúsil ohnúť, praskajú šľachy, nie je tam vôľa, len biológia. Toto nie je spánok, toto je nevratný zlom, ale smrť nemá zmysel pre stabilitu. Po 24 až 48 hodinách všetko povolí, telo sa opäť stáva mäkkým, ale nie z milosti, pretože sa začína rozkladať. Brucho sa množí, baktérie útočia. V črevách to vrie. Baktérie, ktoré celý tvoj život pomáhali s trávením, sa teraz menia na tvojich vlastných hrobárov. Nemajú súcit, nemajú čas, začnú tráviť teba. Zo žil sa stáva mapa smrti. Tmavé fľaky, nafúknuté brucho, plyn, ktorý tlačí smerom von. Telo sa začne nafúkovať a niekedy tak veľmi, že praskne. Znie to nechutne, lebo to je, ale zároveň je to čisto prírodné. Aj ticho tu má zvuk, škvrkanie, syčanie, únik plynov. Ako keby telo rozprávalo svoj posledný príbeh, bez slov. Zvonku sa môže zdať, že mŕtvy rastie. Vlasy, fúzy, nechty, ako by sa predlžovali, ale nie. Koža sa vysušuje a sťahuje. Tým sa len odhaľuje viac z toho, čo tam už bolo. Smrť si hrá optickú hru, možno len preto, aby nás ešte raz oklamala. Skeletizácia, keď telo opustí samo seba. Potom prichádza dekonštrukcia. Po týždňoch alebo mesiacoch nezostane nič, čo by sa podobalo človeku. Len kosti, studené, tvrdé, nemé, svaly sa rozložili, orgány zmizli, tvár sa rozpadla, identita je preč, zostáva len štruktúra, kostra, ako svedectvo toho, že tu kedysi bol niekto, kto dýchal, sníval, miloval. Smrť nie je len koniec, je to premena. Nie na niečo duchovné, ale na súčasť zeme, vzduchu, baktérií. Telo je len hosť v tomto svete a po smrti ho príroda zoberie späť. Takže na budúce, keď sa budeš pozerať do zrkadla, spomeň si, každý z nás má vo svojom tele hodiny a tie raz dotýkajú, ale dnes ešte tikajú.
Daj odber, ak chceš viac videí o temných, no fascinujúcich stránkach reality. Napíš do komentára, čo ťa na smrti najviac desí alebo fascinuje. A kým sa ten čas naplní, ži tak, aby si naozaj žil.